Toto je nová výzva, veľká, stredná a malá výzva s jedlom. Dievčatá môžu dostať aj chutné, aj odporné jedlo, ale musia zjesť všetko. Mňam. Poďme sa pozrieť, ako to zvládnu. Bude to veľká zábava. Britney má malú tortičku Pikachu. Roztomilé. Monika dostala strednú tortu. Wow, krásna. Ale Nicole je najšťastnejšia zo všetkých. Má obrovskú tortu. Zvládneš to? Daj. Mám malý koláčik. Urobím to veľmi rýchlo. Lahodné. Dievčatá, toto je neuveriteľné. Och, prepáč. Nemohla som odolať. Monika, je na tebe rád. Áno, najprv ochutnám krém prstom. Mňam. Pozrime sa. Voní to naozaj dobré. Hej, moriť. Brittany. Skúšam to. Lahodné. No, Monika sa rozhodla predĺžiť potešenie. Bude to trvať dlho. Nicole sa už nemôže dočkať, kedy ochutná svoj koláč. Ó, áno. Je to také dobré. A teraz som oveľa rýchlejšia. No nie, už nemôžem čakať. Monika, pohni si. Tio, čo to bolo? Čo si to urobila, Nicole? Nicole, mám teraz tvár pokrytú krémom? Čo si to urobila? No, aj tak to zjem. Vlastne je to chutné. No, je teraz rada na mne? No tak, prosím. Skvelé. Mám nápad. Ukradnem, niečo z Nikolejnej obrovskej torty. Ani si to nevšimne. Brittany, o tom pochybujem. Nicole vidí všetko a nemá náladu sa deliť. Toto je také dobré. Brittany, prestaň s tým okamžite. Dostal som nápad. Ach, chcel som zdvihnúť tortu a zahryznúť sa do nej, ale je taká ťažká. Nicole, si v poriadku? No, si pokrytá koláčom. Žiadny problém. Stále sa mi to naozaj páči. Mňam. Aká malá porcia rezancov. Dobré. No, Nicole, ideme ďalej. Brittany má stredne veľké balenie. Monika mala najväčšiu smolu zo všetkých. Je to obrovská porcia a rezance sú pikantné. Poď, Nicole. Začíname s tebou. No, trochu sa bojím, ale urobím to. Zatiaľ je to v poriadku, ale už nie. Cítim sa zle. To nie je možné. Čo sa stane s porciami rôznych veľkostí? Brittany, teraz je tvoja chvíľa. Viem. Použijem ventilátor. Ochladí ma, keď budem jesť veľmi pikantné rezance. Malo by to fungovať. Skúsme to. No, je to vlastne chutné. Wow, pre ňu to nie je pikantné. Nemôžem prestať. Je to tak dobré. Brittany, naozaj nič necítiš? Och, tvoja tvár očervenela. Pomáha ventilátor? Pani, funguje to. Toto je skvelý lifehack. Och, cítim sa oveľa lepšie, ale moje vlasy sú trochu zničené. Tak, Monika, teraz je tvoj rad jesť pálivé rezance. Veľa šťastia. Dobre, viem. Asi to musím urobiť. Naozaj nechcem. Tak sa bojím. Bude to také pikantné, viem. No, je to v poriadku? Monika, neboj sa. Tvoji priatelia sú tu, aby ťa podporili. Všetko bude v poriadku. Zjedz to super rýchlo. Dobre. No,
Vaša podpora mi dala silu sa s tým vysporiadať. Som pripravená zjesť všetko. Dievčatá, cítim sa naozaj zle. Ach, nie. No, je tu problém. Dievčatá, ste v poriadku? Je mi to ľúto. Monika, to nie je pekné. Pokračujeme. Poďte, dievčatá. To je v poriadku. Čo sa deje, Monika? Malá flaštička žele s príchuťou hubababa. Dobre. Je to roztomilé, ale veľmi malé. Pomohla ti lupa? Nicole, tvoja situácia je oveľa lepšia. Fľaša priemernej veľkosti. Britney, to je obrovské. Vieš to vôbec zvládnuť? No dobre, budem prvá. Áno, veľmi vtipné. Vonia neuveriteľne. Nechajte ma skúsiť nafúknuť bublinu. Ako Cole. Je taká malá a roztomilá. Wow, z žele môžeš urobiť bubliny. Je to ako skutočná žuvačka. No tak, Nicole. Au. Nicole, môžeš byť opatrnejšia? Ups, prepáč. No, poďme skúsiť túto želatínu. Naťahuje sa super. Nicole, každý ti teraz závidí. Zjedz túto žele. Čo sa s tebou deje? Zvládaš celú fľašu za pár sekúnd? Pozri sa na tú rýchlosť. No, teraz mám rúžovú loptu. Super! Môžeme sa s ňou hrať. Ale nie je to odporné? Nápad. Bum! Brittany, čo si to urobila? Zničila si všetky moje plány. Britney, bol to vtipný žart, ale dievčatám sa naozaj nepáčil. No, nemôžem sa dočkať, až otvorím svoju fľašu. Nemôžem z nej nič vytlačiť. Prečo sa mi smeješ? Niečo vymyslím. Už viem. Otočím fľašu. O mnoho lepšie. A teraz úder po fľaši. Áno. Tu je môj želé. Wow, je toho veľa. Brittany, je to všade na stole. Chceš to vytlačiť do poslednej kvapky? Chlapi, Brittany treba zastaviť. Brittany, si v poriadku? Áno, som v poriadku. No, tak to skúsime. Tak chutné, pekné. Je to naozaj lahodné? Počkajte, som zaseknutá. Dievčatá, pomôžte mi. Chlapci, musíme Britney pomôcť. Skúste použiť ruky. Aj ruky sú zaseknuté. Wow. Brittany, si v poriadku? Áno. Ale na stole zostalo trochu želé. Tentoraz si dostala cukríky Maltesers. Britney nemá veľa. Wow! Monika, to je celý vedro. Máš šťastie. Ale počkaj, Nikolina porcia je obrovská. Máme tu šampióna. A Britney je smoliar. Poď, môžeš začať prvá. Dobre, môžem mať malú porciu, ale viem, že to bude chutné. Chceš, aby som ti ukázala trik? Pozri, držím to bez rúk. Vidíš, je to kúzlo. Teraz je rád na tebe. Poď, Monika. No, poďme na to. Neuveriteľné. Nikdy som nejedol toľko cukríkov Maltesers naraz. Zvyčajne je to len malá porcia, ale tu mám celý vedro. Čo? Čo? To je všetko? Monika,
Mala si byť opatrnejšia. Monika, si v poriadku. Britney, čo si urobila? Niečo mám v ústach? Tlačidlo na odber. Priatelia, nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála a kliknite na zvonček. Sledujte naše videá. To je všetko. Poďme ďalej. Nicole, teraz si na rade ty. Áno, vyzerá to skvelé. Wow, sú také obrovské. Naozaj sa mi to páči. Bude to trvať dlho. Britney, mám nápad. Len buď ticho. Zohrejme Nicolene vedro. Používam horák. Je taký silný a zohrieva všetko. Teraz sa roztopia. Žart sa podaril. Počkaj, až to Nicole zistí. Bude veľmi prekvapená. Vlastne, môžem to vypiť. Tu je moja slámka. Je to takto ešte zábavnejšie? Nápad. Tu je TikTok. Mám rád tieto videá. Teraz to bude trvať týždeň. Čo by sme mali urobiť? Nechaj ma rozmýšľať. Viem! Dajme tam bombu. Drž to opatrne. Si genius, Britney. Zaujímalo by ma, kedy si Nicole všimne tú bombu. Príliš neskoro. Pokrytý čokoládou. Som taký rozčúlený. A to všetko kvôli tebe. Vlastne sa mi to dokonca páči.